hovorí nejaká smerácka garda, keď my vieme, že oni sa predsa dovolávajú absolútnej slobody prejavu. To znamená, žiadne mantinely z logiky veci tam nemôžu byť, keď už nejaké mantinely dávaš. Nielen, že sa jej dovolávajú, oni si ju aj pravidelne doprajú. Ja si spomínam na to, že vezmeme lopaty a pôjdeme zbúrať parlament a podobne. Toto keby povedal bežný občan, tak si myslím, že teraz mastí karty s bombicom. A to za ktorejkoľvek garnitúry. Tam je naozaj hranica, keď vyzývaš ľudí k násiliu a Robert Fico to úplne otvorene robil. Tak jest. Veď vy to viete, dámy a páni, chodíte na tie protesty. Ľudia nám hovoria veľmi jasne. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. A keď je už tá masa ľudí rozohnená, je pripravená na všetko možné. Ale my stále tvrdíme a budeme tvrdiť, veci treba riešiť legitímne a demokraticky a v rámci právneho rámca. Aj preto, keď sme robili protesty, zhromaždenia, podávame návrhy na odvolávanie ministrov, chceme sa držať ústavného rámca.